porozumeme na šírom mori. Dnes večer bude na palube Lampiónová slávnosť. Lampiónová slávnosť? Lampiónová slávnosť. Sponzoruje ju milionár. Milionárka. Toto je poznášajúca chvíľa. Môcť byť tu s vami, na mojej lodi a spolu so všetkými mojimi hostiami dnes večer postrihnúť pohár. Ja každé ráno upadnem do obrovských rozpakov, keď váham, že čo si mám ja obliecť. Ale ešte sa mi nikdy nestalo, aby som na tom istom šírom mori obliekla tie isté šaty dvakrát. Pohrda tým, čím pohrdam ja. Volám na zodpovednosť. To, čo volám na zodpovednosť, je ja. Nevidíš, že mi mrznú nohy? No, to nevidíš. Áno, všetci chorí idú do Ameriky. Áno, americkí lekári majú najlepšiu povesť. Vlastne v Európe už nie sú nejakí doktori. Zdravie je neresť! Integrál je peklo! Zdá sa mi, že každú chvíľu táto loď praskne. Že sa pozemí na dva kusy. A že my všetci klesieme na dno. Na dno. Každý jeden život má obrovský význam.